Do piatkového rána nás prebudilo pekné počasie a tak, ako už máme zvykom, začali sme ho rozcvičkou. Takže program tábora je, deti majú ráno budiček, následne po budičku je raná rozcvička, na ktorej deti sa rozcvičia, v podstate rozhýbu svoje časti tela, väčšinou na piesne, a taktiež majú količka okolo našej budovy krásnej. No a po rozcvičke už nasleduje raná hygiena, po hygiene máme ranú modlitbu a po modlitbe raňajky. A potom už nasleduje program dňa, čo si pripravia animátori pre nich. Dneska nám doprijalo počasie a slnko hreje, preto sme sa vybrali do oblasti Drzdov, kde pre nás animátori pripravili ďalšie prekvapenia. Deťom sa tento nápad veľmi nepozdával, keďže turistika nepatrí medzi ich obľúbené činnosti. Avšak keď zistili, aký cieľ ich čaká, ich názor sa zmenil o 180 stupňov. V samotnom ranči ich už čakala pani koniarka a dva pekné koníky, ktoré každého záujemcu povozili po krátkej vzdialenosti. Si rada, že sme na koniach? Áno, pretože mám veľmi rada kone, chodím aj ja jazdiť na kone a som veľmi rada, že sme tu. A najviac sa mi páči ten biely grošiak, plemeno andalúzsky kôň. Prečo prosím ťa vedieš ty tie deti? No, lebo chodívam na kone. Často chodívaš na kone? No, cez prázdniny sa teraz nedá, lebo sú tábory, ale cez školský rok áno. A ide to tým deťom na tom koni, neboja sa? No, väčšinou sa boja. Po obede ich čakalo jedno z ďalších prekvapení. O 15. hodine sa rozozvučali sirény, signalizujúce príchod lavobánskych hasičov. Nepriviedol ich sem však požiar. Počas hodiny predviedli deťom, čo taká práca hasiča znamená, pričom si mohli deti vyskúšať všetky nástroje používané pri výjazdoch. Auto im bolo predvedené v plnej výbave, so všetkým bolo im opísané, ktoré veci sa na čo používajú, s čím zasahujeme, čo používame ako ochranné osobné pracovné prostriedky a vlastne bola im povedané, čo je úlohou hasičského záchranného zboru. Na záver mali deti možnosť vyskúšať si prúd hasičskej hatice. Táto činnosť mala nečakaný dopad, pri ktorom sa väčšina detí hodila do bazéna. Tentokrát suchými neostali ani animátori. Napriek svojmu veľkému protestu ich deti takmer všetky nahádzali do vody oblečených. Páčila sa ti sprcha od hasičov? Áno. A nie je studená voda? No je, ale nevadí mi to. Aj ťa zaujalo to ich predstavenie, tej ich techniky všetkej? Mhm. A čo hodnotíš ako najlepšie z celého tohto predstavenia hasičov? Tie hadice. A čo sa ti dnes najviac páčilo na tomto hasičskom predstavení? Že nás ostriekali vodou. A bola tá voda teplá alebo studenšia? Studená. Čo hovoríš na hasičov? Páčili sa ti? Aha. Aj tie ich auta, aj ťa to zaujalo nejako? Áno. Aj si zapamätal niečo z tej ich výstroje, čo nosia? Áno. A čo ťa najviac oslovilo? Najviac ma ten hasičský prístroj, čím sa hasí. Na záver dňa sme si pripravili film a možno bude aj nočná hra, na ktorú sa všetci veľmi tešíme.